To fakt nie. 1. apríl. Ale niečo predsa len končia to Quakeplay, takže si tu dneska ideme naposledy zahrať, alebo sa to ešte trochu pozrieť. Ako prvé, kam pôjdeme Survival, pretože tam som vlastne... Zo Survival som vlastne natočila prvé video z Quakeplayu na YouTube, takže tam musíme ísť ako prvé. Pozrieť si naposledy náš dom. Dneska už Quakeplay neexistuje, ale... Teda, wow. Takže tu je náš dom. Tu mám tento divný blok, ktorý tu musí dostať a tu je nejaký pavúk rovno, takže ho môžem ísť zabiť asi. Tak tu vyzerá môj dom, ktorý nevyzerá najlepšie, ale nestihla som ho upgradenúť, takže to nie je moja vina. Teraz asi sme tu naposledy, takže môžeme ísť na nejaký iný. Teraz posledný som na Quakeplay vlastne hrala Skywarsy, takže sa k ním môžeme ísť presunúť. OK, takže sme na týchto Skywarsoch, takže ideme si to ešte zahrať. To, čo ja najviac neviem. Takže uvidíme. Ako sa to podarí, či vyhrám. Lebo fakt, akože ja neviem hrať Skywarsy. Takže keď teraz vyhrám, tak to bude fakt nejaké šťastie veľké. Jedine. Kto? Do keľu. Tak poďme ešte jedno. Čo všetko z tohto potrebujeme, čo nie? Veľa vecí nepotrebujem. A beriem si ich aj tak. Nespadol do vodu, že? Máme nejaké dobré veci. Nič moc akože. Ideme na ňo asi. Nice, asi dobre. Dobre, toto je koniec tohto videa. Toto video bolo akože fakt krátke, ale to asi nevadí, pretože dal som na ňom dosť práce, keďže tam je aj animovaná webkamera a keby ste chceli viacej takýchto, tak na tomto videu zanechajte 15 lajkov a ďalšie takéto v pohode urobím. Ďakujem, že som si to mohla zahrať Quakeplay a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.